Ani slovo som jej nepovedal. Tu sedí a drejme. Daj mi cibulu mi daj. Jebem tvojho boha. Ty svinia. Jebe ja tvojho boha vyjebaného. Ale sa jebu. Čo ja s tým spravím? Doma nemáš cibulu. No vidíš to a takto to ti bude se mnou robiť. Boha, byte není cibula. 2 týždne po výplate. No teda toto som nevidel. Pozri, hodiny sa zajebané, celé čo voda kvápe. Akže toto nevie zdochnúť. To nás bude vyzerať, tá pravenica. To nás bude vyzerať, surové to žrať budem. Keď jebe. Kurva, no toto je život. Kurva, ja dám každému pokoj a tu ti len do prieku robia furt. No toto je marha. Ani vajce nemá nič. Lebo nemôžeme jesť, nemáme cibulu. Svinia, keby to konenie nebol kúpol papriku, ani to nemá. Kdeže by to nakúpila? Ale papriky to si jebe rajčili furt, to furt má. Hnilé šeliaké. To nevadí, ja prejebem 1000 korún, mne je to jedno. Budeš mať piču, ty debil čierny. 2 týždne nemáš čo žrať už. Kurva, lebo zajebem plyn, ja aj vyjebem do vzduchu. Boha, 10. raz ma vytopili, aha. Ty svinia, sa bude malúvať. Keď mu káže buchtia vysokupu a jebe a boha praženicu budeš žrať o 8 večer. Keksy a kokotiny, to, ale cibulu doma nemá. Ty svinia, boha, vzdocha vyjebaná. Kurva, že už neviem roztrhnúť, alebo auto zabiť, alebo pijú materku. A keď 200 000 bude mať mesačne, tak furt nebude mať nič. No ja budem s Petrom si tam variť a hintou kurvou ja nebudem tu žrávať ani nič. Hintou špinou, skurvenou, vyjebanou. Však to ti nekúpi, nič len ti bude kokotiny kupovať, ale ona cibulu doma nemá. Mravci chodia po byte. A jebe ja tvojho boha. Ja idem za Bodnárom. Toto Mária kurva nedá dokopy. Hajdri!